Celý život som pracoval s novošľachteniami, či už to bol Neronet alebo Mopr, šlachtiteľský názov Moravský muškát. A vždy som mal vzťah k novým veciam a novošľachteniam. Pivy odrody ma oslovili najmä preto, že vidíme, ako sa mení klimatická situácia v tomto regióne. A myslím si, že pivy odrody sú aj naša budúcnosť, alebo aspoň doplnok k tým klasickým odrodám. Tak preto sme pred zhruba 10 rokmi pristúpili na také poloprevádzkové pokusy, kde máme vysadenie tie novošľachtenia, či je to Savillon, alebo je to Solaris, alebo je to Donau Riesling, Johanniter, alebo dokonca sme teraz preštepovali nejaký Muscaris alebo Aleta. Veci, ktoré si myslím, že majú význam do budúcna, jednak sú odolné voči hubovitým chorobám, čo je vidno aj na tom zdravotnom stave. A vína sú veľmi zaujímavé. Nie sú to tie vína, ako poznáme my, ešte starí vinohradníci, tie hybridy, ktoré smrdeli, alebo mali vysoké kyseliny, alebo proste boli tam veci, ktoré nepasujú modernému vinárstvu a moderným vínam. Ale tieto odrody sú preštepené o ďalšiu generáciu, väčšinou ušľachtilé, a to sú Rieslingy rínske, Chardonnay, Roulanchedy, rôzne tieto veľmi alebo najkvalitnejšie veci. A z toho vznikajú potom nádherné kríženci a nádherné vína, na ktoré sa môžeme tešiť. Ako prvé sme pozerali Solaris, je to odroda alebo novošľachtenie, ktoré patrí medzi najskôr rodiace, čo sa týka vegetačného obdobia, čiže niekedy začiatkom v auguste už je tá cukornátosť okolo 20 až 26 podľa ročníka. Dáva to vína, ktoré sú plné, harmonické, dá sa povedať, že s takým lieskovým orechom. Všetky tie vinice, ktoré dnes popozeráme, boli striekané dvakrát, jedenkrát pred kvetom, druhýkrát po kvete. Je to v systéme bio, takže niekde je vidno nejaké tie náznaky hubovitých chorôb, pretože v tom júni padlo 150 mm zrážok a samozrejme niektoré tie odrody na to rôzne reagovali. Takže to bol Solaris. Druhá odroda, ktorú sme pozreli, je Savillon. Odroda, ktorá je podľa mňa veľmi úspešná, veľmi zaujímavá, aj keď ten strapec nie je príliš na oko lahodný. Strapce sú riedke, veľké bobule sú veľké. Víno z tejto odrody, samozrejme všetko to musí byť zrelé, to znamená tá cukornátosť nad 21, 22, 23, kde už odchádzajú tie hrubé tóny a prechádzajú do takých broskyňových, prezretých tónov a Savillon je toho typickým dôkazom. Veľmi úrodná, pravidelné úrody, odolnosť voči hubovitým chorobám dobrá, aj keď dnes alebo toho roku bola tam troška tá perenospora, ale ste videli, že tá perenospora už je vlastne na tých listoch vyvinutých veľkých, čiže už v tom neskoršom období. Ďalšiu odrodu, ktorú sme ešte dnes pozerali, bol Johanniter, alebo nachádzame sa v Johanniteri. Odroda veľmi zaujímavá, prirovnávajú sa vína k typu Rieslingu rínskemu. Strapec sa podobá veľmi na Riesling Vlasky, má to válec, ktorý je mierne krídlatý, hrozno dozrieva a máva až líčko. To znamená také hnedé líčko, čo je typické pre zrelé tieto odrody. Úrodnosť veľmi zaujímavá, znova odolnosť voči hubovitým chorobám veľmi dobrá. Takže máme sa na čo tešiť. Zdravotný stav zatiaľ dobrý. S tým, že pokiaľ je to troška dlhšie na kry, ako má, tak tá šupka je veľmi jemná, objavuje sa tam bodritina.
Ďalšiu odrodu, ktorú sme dnes pozerali, alebo ktorú máme dneska na pláne pozrieť, je Donau Riesling. Donau Riesling veľmi zaujímavá nová odroda alebo novošľachtenie pochádzajúce z Klosterneuburgu. Zdravotný stav veľmi dobrý, čo sa týka odolnosti voči hubovitým chorobám, či už mučnatka, peržnospora, veľmi dobré. Aj keď nejakých do 5-10% sa objaví po tej peržnospore na mučnatku, je to veľmi dobré. Vína sú z toho veľmi zaujímavé, dozrieva to tak ako ostatné odrody, dá sa povedať, stredne dozrievajúce aj spolu s Johanniterom, aj so Savilonom. To znamená, koncom septembra sú tieto odrody oberateľné s cukurnatosťou od 21 do 24, čo je veľmi dôležité. U toho Donau Rieslingu je ešte aj to zaujímavé, že sú tam krásne broskinové, ovocné tóny, egrešové, čiže táto odroda má veľkú perspektívu. Máme ho síce v nejakom 6. roku, ale ukazujú sa tie vína veľmi perspektívne.